Obe lyžujú od detstva, spoločne pretekajú a majú spoločného aniela strážneho. Najúspešnejšie paralympioničky z Pjongčangu. Človek tak uvedomí v tom momente, že áno, že sme tu až naozaj, že na to máme. Od prvého momentu sa teda lyžovanie naozaj veľmi zapáčilo. Všimnúť sa dole svahom, vietor vo vlasoch a ten adrenalín s tým spojený. Hostkami anielov strážnych sú Henrieta Farkašová a Natália Šubrtová. V premiére v sobotu o 20:10 na Dvojke.